Alebo ti aj dal, že si hneď sa základná postoja, sa odopnúť a ideš hneď na bez vody. Nauč sa obidva. Lebo niektorí rozhodnú to robia. Potom je sadne len... Ale za zila nie, za nás zasa. Nie. Za jazdy. Aj sadni tam. Nie, tam iba ľah. Potom je sadne len staň. A potom je šťanka, akord, prekážka, hladina, za hladinou vždy býva šťačka. To sa už dá naučiť, že spravíš 2-3 kroky a hladina a hneď šťačka. Čo nechápe doma? To ti nechce, hej? Ty nie? Ty ho dáš, ty ti to príde. No vidíš. Daj to. Poď. Kúne! To je ono, to vidíš, to je dobrá. Poď. To je pišťanka. Pozor. Drž ho. To je ono. To je výborná, áno, stačí. Dole, Peter, dole. Poď.